Budeš útočiť? Ale má otrosku na nohe, vidíš, že je označkovaný. Ideš, ideš. Aha. Ideš ti. Poď môj, poď. Kde si? Kontrolovať ešte. Utekaj, utekaj. Ideš! Nepotrebujem sa s tebou byť. Ideš? Končím. Stačí. Ideš? Ideš ho. No, len takto palitovo na pôjde, vieš? A čo boli slepí? To si prvýkrát v živote videl.